Čus, ja som Sminkis a vítam vás pri prvom gameplay na hru Dungeon Defender. Ja tu dneska točím so svojím kamošom Dirty Swordom. Čaute. No pusti to. Smrt. Bežím. Čo? Tam bežím. Tá bež. Ideme hneď od začiatku. Ty si modrý človek, počuj. Ja viem. No, No, toto preskočíme. tak to preskoč. Zaujíma vôbec. Tak dá sa rozdelené ja 2, ty 2, hej. Aha, počkaj, takto ide som lagy, dobre, nemám. Mapa. Ja mám túto stranu, počkaj, tak si vezmem manu. Ale musíš dať aj na moju stranu vešku, ty. Jaj, vlastne do prdele. Tak mi nechaj dať čo na onu, na vešky. Stoja 40, ešte veľa. Ja mám 40, dobrý ti. To postavím senka, nie? Máš takú onu zábranu alebo tak? Toto nás pomalenie demižuje. To viem. Takže to si nastavíme takto. A ešte... Počkaj. Dúfam, sa k nám nikto nepripojí. Bez povolania. Dúfajme. Takže ďalších 40 to dáme tebe. A potom ešte treba vlastne stredom nejdu, či? Nie, nejdu stredom. Počkaj, to bude... A inakšie mi to nemusí dať potom ani zabrániť. Aha, a v akom leveli sa mi otvorí sedmička? Čo ja viem. Nie som to máš taký múdry. Ani nie, no vlastne či to dávam dobre do stredu, ale to je jedno. Takže... Už rozímam ja. No dobre, lokni to. No idej. Hopla, hop. Zmrdí. Vložil som damage len tu. Ó, chlapec kapol, dostal na ranu dead. Zmrt. Kosner. Tak sorry. Ospravedlňujem sa za môj mikrák, ak bude šušťať. Neviem, čo s ním mám. Hoho. Skap. Do prdele. Ha. Viktorii. Nie. Skap. Skap, kde sú bedničky? A tam sú bedničky. No, Bože môj, level up, čo si dáme? Damage. A ešte si dáme svoj damage. ráda už mi chodia vecičky. Ja som ešte žiadnu vecičku nedostal, ale mám svoje. A čo to je? To si vezmem na seba. Bam. Jasne z druhého účtu na A čak. maga vlastne mám... bakula. Ó, jaká bakula. Nechaj, to je pre mňa. Ja si vezmem tie rukavice. Ľudne. Počkaj, vlastne aké mám veci na sebe? Počkaj, tu by som ešte dal takú zábranu. Už mám 60 many, takže senka dám ešte... Kam dám zábranu? Bolo sa pozrieť, čo som s týmto urobil. S čím? S tými kružkami. Nechápem. No, čo? S tým ani dojsť. Počkaj, Jasenka, to dáme, to je 6... Kde je 6? Tu je 6. Dobre, idem dať lock. Zmrdí, no. Tak. Hopla. Takže... Jedna blbosť je na to. Cez to prejdu, cez tej kuli, tak mi to rovno uberá životy. Tebe to oberá, či im? No, týmto debilinám, čo som postavil. Jaj. To im dá takú dotku, nie? Alebo tak dá, čo? Dokým som tu kruhom. Takže pokiaľ nie sú, tak nič. Skap. Ho, chlapci dostali dvaja IKčko z prvej. Skapte. Bam. Jo, zásah. Skapce. Ja by sa ani trafiť, neviem. Dobre. Omg jedna rana mu kúpať. Zatiaľ im riadne dobre dávam. Bože, ja sa do nich trafiť, neviem. Mám už dobré veci na tohto monka, ale nemám level na nich. Ja, dalo ti. Viem nastať. Fuck. Kto ho zabil? Ja. Zmrt. Počkaj, idem aj tebe postaviť druhú turetu a potom postavím ďalšiu turetu. Hej, ideme tuto postavím bublinku. Toto máš dobre, lebo sa tie bubliny nedajú ničiť. No, pretože mi ubližujú, keď cez to prejdu.
Ale nedajú sa To ničiť, to je myslíš? základ. Na koľko minút tu natočíme? Videjko? Čo ja viem, dáme 2 mapky. Dobre. Dúfam, že to nebude asi polhodinové, lebo sa mi to nechce robiť. Počkaj, ja som nedal... Čo neurobíš pre divákov? Čo? Čo neurobíš pre divákov? Tiež pravda, ale... To zabere pol roka ďalšího. A počkaj, teraz už aj tajto pôjdu bokom do prdele. Vidíš hore, to ide. Daj akcept. Ja som dvojka. Ha, ty si jedna. Žiadne, ja idem dať hore si googlúť, čo to Ja je. nemám na to cash. A tu mám cash, dobre, tak si dám. No, hezky, jo, čo to je? To je pre teba? Asi, hej? Čo ide? Hej, to je pre mňa. Bakuľa. Ani tu si nemôžem dať na seba To pavnúť. máš jedna, osvobodíš ma na ďalšie levele. Hej, už si môžem dať na seba. Dobre, počkaj, prečo ty smrdí dvaja? Stále sa štakujú? Taký debil sa pripojil. No, hneď ho kiknem. Čo? Hneď ho idem kiknúť. Takto, že... Kik. Chudák chlapec. To sa ti postavil, čiže... Aha, level dám, parada. Ja si idem vziať ďalšiu bedničku, ak si mi tam nechal dáku. Tu si A postavím na dáme. tebe tam tú blbosť. Ičku. Ja idem dať Ty si blok. na všetky bedničky mi čerguješ. Ja som už dal, nedávaj! Ty si debil. Veď nepláč. To je tak. Počkaj, nedal som ti tú onú blbosť. Á, no skoč tam. Dobre. Môj damage, ale nevadí. Kamisička zase. Je dosť berú. Bám. Haha. Mám taký den, že svoju stranu si nestrážim. To je jedno. Idem tam. Strážiš. Ale nie, to sa oni sa budú byť. Á, do prdele. Do perdeli. Čo? No nič, nevidíš na mojej strane, čo je? Nie, ja stopnem. Healovať, rýchlo. Do prdele. Koľko raz tam si trafil? Parada, healujeme. Oni mi znižili vežičku. Zmrdi, tak sa za ňu postavia. Sráči jedný mizerný. Ja si toto musím ísť upraviť. Náš kryštál. Čo? Tebe ušiel takto. Skáde zase. Ty si tú svoju stranu zo začiatku nechránil. Bam. Dostal 120 a mal 6 HP. Keď tebe to tu repajerneme. Nemusíš, ja si budem repairovať, lebo ja nemám čo stávať ináč teraz. Ja stále si radšej bežíš. upgrade lebo na to nemám. Tak ty reparuj aj moje potom, jo? Čo? Aj moje opravuj. To, že Veď tu hore jasné, by som všetky. šikla rukavicky. Lepšie ako mám ja. To je jedno, majú speed aspoň. Čo si dal? Jo. Teraz som aký zase level. Si dáme do tohto a tak great. Ešte ti trávim. Došlo tu. Aha, vidíš, tak tá bakuna ti bola dobrá. Hej, volám. Aha, už mám oné brány, čiže to je za bradľa. Tak kam ich postavím senka, to postavím pre toto. A senčka a... What the fuck is this? Tak jo, jedna tam a to ma, to tako malo bere, iba Mám tu 20 pre ani teba. do prdele. Pre teba. Čo? Mám tu pre teba. Počkaj, už môžeš mať peta, tak sa idem dať. Čo máš zase pre mňa? Ale do prdele, zlé tlačítko. Nie, zase zlé. Aha, už mám novú vecičku, čo to je? Máš nové? Elektrické, paráda. Počkaj, čo máš? Ja mám bráničky. To čo je zač? Horšia ako moja, to nevieš nájsť lepšiu. Našiel by som ti kľúde, neviem aký máš damage. Našiel by som ti ten Na nebral. veci, ako mám damage? Počkaj, pozriem si, keď si budem dávať peta. Počkaj, Senka dám ešte jednu, turetku. Senka. Idem dať lock. Dobre, ja sa tu s tým ešte trošku pohrám. A počkaj, ešte idem hore opraviť. Ja sa tu s tým pohrám. Tak.
Počkať, senka hore by som dal takú zabranu, aby sa s tým hrali, tí debili. Ja strieľam z ohnivé. Nice, mat. Nie, inakšie neviem, prečo strieľam z ohnivé. Máš jednu hlavu, že strieľaš. Čo to ohnivé? Asi si vytvorím potom aj variora. Tak môžeš. Počkať, čo som ešte chcel. Na tvojej strane by som to spravil, lenže už mám iba 21, takže ti to nespravím. Ale dám ti tam aspoň jedno. Počkať, hej, info, item box, nie, toto som chcel, či? Nie, som si dal peta. Ja som zadal 3, už si môžem dať tie lepšie zbranie na seba. Počkať, ja som chcel item box a dať si 5 na seba. Giu tu ja. Tie bodky sú lepšie ako mám. Dám to, nedám to, dám to. Giu tu hero. Ja toto si. Späť, čo mám vlastne za okolie na sebe? To sa... Čo, už si našiel inú? Či lepšiu? Aha. Nevieš, že sú ešte také kryštály alebo tak ledničky? Už niekde. Potrebujem ešte do 19. 7. Sakra. To je jedno. No dobre, idem to... Sakra, už začalo. Idem na svoju stranu. Sakra. Zmedi, dúfam, že to vydrží aspoň. Tu idú kade, to ide jeden. Bam. Jaký dostal. Uhú. Môj pereskelský však som si myslel. What the fuck? Hezky. Dobre, má Ty si nedá demičku. sa doriť. Na mojej strane. Počkaj, nevidím tam žiadnych zebilov, že po ktorým som začal kastil to tam. Nedoletelo, sakra. Nechá vecičky, for the win. Počkaj, sú to dačo na mňa? Ak dačo nájdeš na mňa, tak ti poviem, jo. Dačo som pozbierala sa aj na teba, tak potom ti dám tú Počkaj, vertiček. tu ti dám ďalšiu bráničku a dám semka také dielo, keďže toto tu nedefujeme. 7, bránička. Tak, počkaj, to som, to je... Asi sa tu takto pripojil. Nejaký sme, 13, vysoký level. Nepripojil sa aj. 6, tak senka ti ešte jedno dielo zabijeme. Nechaj mi tam také bodíky, lebo ti senka diela zabíjam. Tu upravujem. Hezky, bodíky, poďte ku mne, poďte k tatínkovi. Sakra, už som plný. Nie, ešte jeden. Haha. Čo tu je? Tu máš bodíky, ak by si chcel, som ti tam utvoril. Mám dosť. No tu sú bodíky. Ja idem sa otvoriť, či mám takú zbraň tam. No, dúfam, že mám zbraň. Takže, čo máme tady? No. Pau, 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 para, pau, pau. Sakra, žiadať zbraň. Takže tady sú 2 diela a tady je 1 dielo. Takže. 2. To je 6. Takže nožníčik. Počkaj, na to dosať vieš zakliknúť, tak to vlastne nie nedá. Počkaj, ja som chcel pozrieť, že aké zbrane. Takže tak, aký máš damage na zbraní? Item box, heroin, item box, či? Áno, to môžem rovno teraz predať. Sell. Al, som dal? Hej, sell al asi. To si nechám potom na variorika. Heroin, to... Koľko mám peňazí? No tak aký máš ten damage? Bože môj, no 43. A počkaj, teraz to vylepšujeme. Takže mám... To je, počkajte, damage, to je život, nedám do damageu. Takže... Čo? Vylepším to je stále 49, čo sa rád robte. Aha, tak nie, máš väčší damage. Ja už mám 57, dobré. Táto bakula mi dlho vydrží, aj keď sa mi nakon nepáči, chcem väčšiu bakulu. Počkaj, ešte som ja nedal akcept. Ečko.
A ideme. Hopla, hop. Hop. Z kapce do rána. Bam. Hou. Bam. Chlapec. A on žije zmrt. Bam. Ja neviem prečo vždycky do nich skočím. Aj keď som ak. Lebo to takéto sa zase nemá. A to sa dá. Oh yeah. Tu ich je. Oni sa tam s čím zase pasujú? Tu máš diamantíkov, koľko len chceš. Všimol, že tu je dosť diamantíkov. Ty vlastne máš aké veci, aké Ja mám- môžeš stavať do rytí? Tie, čo mám zatiaľ tu. Ja nie. Hou. Ešte takto žije? Jo, smrt. Wow. Ideme dva tafaka. No. Takže tebe treba tie blbosti s tým oným. To šlopšak mám ja? Vzal si ich, ty zmrt? Ja som debil, ja dávam Ečko, nie. Prečo to? Ja to sme už skončili, čo? Či? Aha, dobre. Že prečo mi pomyšli veci? Život, neviem čo robí, sakra. Ideme na ďalší level, alebo ideme do kaviárne, počkať, kde mám peniaze? Netuším. Close. Mohli by sme Počkaj, ja mám ísť potom ďalší koľko level. peniazy ja poviem, čiže či môžeme ísť, mám 2000, nie, to je skore. 11 100? Ideme do kaviárne, alebo mám 11 000 cashu to? Nie, poďme až potom. Tak dáme toto a ukončíme video a pôjdem do kaviárne, či? Next level. Tak. Dobre. Dúfam, že to ďalšie bude kratšie, to videjko. Teda, nie videjko. Mapka bude kratšia Mapka. trošku. Bude tam veľký ork. Sakra. Ja, to sú už drakmi, náhodou? Nie, toto nie je to zdrak. Počka, toto... Tvoje je zase pravá strana. Moja je táto strana. Ty neger. A, tu je to. Penížky. Mám 40. Idem. Chýba mi ten mid zadefovať, toto si my sami defneme, nie? Dobre. Ja idem to tu defnúť a... Ja sa niečo senka dám, toto senka dám. No sa mi to tam nedá. Čo, že to také maličké, ale čo už. Aspoň sa s tým budú hrať tí tupci. Tí tlci. Toto by som dal. Nám mi dám elektrický. Senka, ku mne daj elektrická, senka ešte ak mi vyjde, tak nevinde. No iba jedna mi Daj to vyjde. tak do stredu. Tak nič. Ja mám iba na blokády, ja to postavím sebe blokádu tebe. Ty si tam tebe nepostavím, teba nemám rád. Nie, mne nebudú stavať nič. Ja si No ja sem dávam postavím jednu start. blokádu. A dám tiež štart. Ďalšie kolo tam dám turety, lebo tam nie sú žiadne. Tá blokáda táto dáva damage, či nie? No je sakra. Dobre. Ďalšie videjko, pôjdeme za týchto, alebo pôjdeme za tých väčších skillov? Za tých väčších. Aby sme sa tako... Dobre. Skáp do... rána. No, skapal. Lol na ráno ich dávam. To je debil. Idem na mid. Ja tu mám problém. A oni skapali do prdele. Si mňa srandu robte. Dobre, senka dám tú elektrickú ešte. Nikto tu není? Nič? Dobre. Keďže nemám z nich čo? Tom počkať, som si nepobral, či čo? Asi ne? Ne. Nepobral som si z nich. Oh my god, skily veľké idú. No, jo. Aj tu, keď som na mide, tak nážam. Ale... Hovor padol. Sakra. Komu to padlo? Mne či tebe? Sakra. Neviem, čo máš za problémy teraz. Senka blokády postavím. A sakra. Dobre, mám na to.
ja tam dám diela a za to si budeme depovať. Mám tu pre teba... Ty si už 6, ty čo Mám robíš tu do pre prdele? teba veci. XP. Ja, lebo ty si sa do nich pustíš, ja to tu, za sebe defujem. To je jedno, srva to. Za chvíľu budeme také, ten kruž, čo ma bude healovať. Zmrt. Počkať, tam dáme jedno a to na druhé nevyjde. Mám strašne málo tej blbosti. Dva set potrebujem, nemám. Takže to si dáme semka. Semka. Tak. Dobre, nedáš štát. Ja si ešte postavím. Tam dám jedno. A prosím ťa, nenechávaj také XP, jo? A čo robím? Ja mám iba jednu stranu, ty si žereš všetky. Takže to tak No bude. ja tam to je si na jednej strane. Tak ja si musím svoju defovať. A keď sa stihnem tam k tej tvojej dopracovať, tak tak aj ty tam všetko pobiješ. Ješ, ty smrt. Takže enter. A že... Fuck this. Tam nedostrelím. Pam. Vedľa. Aký si rád. Jo. Do tohto veľkého skillu to dáme. Ten escape. Dobre, to sú všetci. Nechaj mi tam dať čo, ty smrde. A dobre, si tam. Som čerkár. Ako som tam zabil? Tak nie. Jo. Čo? Kde si zase išiel? Nie, ku mne si nešiel. Do prdele, mi to všetci bijú. Šické. Lama, netrafil sa. Tak, keši chcem, či XP-čiky, pardon. Zmička a... Ja som... Počkaj, ty si koľkotka, ty si 6, ja som 4 zmrt. Skáv do rána. Počkaj, si to idem upgradenúť. Počkaj, ne, 6, 5. Dopadalo to mi zobralo 100 money. Či čo to je? Zase si... Čo mi ukazuje šipku tam? Ruky... Horšie. Štvrté kolo ideme. Tak a ešte semka to dáme. Počkať, ty to budeš opravovať, či ja to budem opravovať? Svoje? To je jedno. Dobre, teraz som si to opravila. Zopredané už idú. Šeska. Nie. Počkaj, si to pozbieram kešky. Čorkári, jedný hnusný mi to tu zničia. A nie, dobre, nezničia. Oh my god. Mnohí ako to všetko opravuje. Toto spamujem. Wow. Spamujeme. Haha. Bol iba jeden tu pre... Čo tam máš pre mňa? Pre teba počkaj, je tu taká česta, ale zbranie tu nemám. Nie, lebo dačo mi to mám svietiť na zem.
Nie, lebo dačo mi tam svieti. Česta je tu 2 na 1, to nechceš. Čakaj, nič neber, už to idem, čakaj. Nič neber, už to idem. No, level up. Čo si dáme? Svoj damage si dáme. A ďalší svoj damage. 9. Už mám 9 damage. Ale... Zase opravovať. Zase opravovať. Hlavne to nedávať teraz. Do prdele. Rád volá. Nič. Nič. Teraz svoju stranu. Môže damage 1, tak to mi môže damage 1, tak to mi fakt. Máme neba štart. Máme neba štart. Dal si už štart? Ešte nie, dobre. Tak. Budem tam skôr, budem tam. A tak nič. Ideme 5. Takže ešte 2, nie? Ale... A není tak zlý, jak som si myslel tento mod. A není tak zlý, jak som si myslel tento Za mňa mod. si radšej hrať nebudem, pretože ak sa pozná, tak by som to možno určite veľmi skidol. Mať proskill. Ja viem, Mať celé Európy. proskill. To je to vlastne. To je to vlastne. Neveríš si to ako? Ja poznám väčšinu skill ak si ty. No to som ja. Ale nie, No to teba. som ja. No to som ja. Debil. No to som ja. Wow. Hezky. Ešte jeden z tých debilov ma trafi, tak ich zahrdusím. Čo? Čo? Tieto rady sú debilné. Nasah. Zbieži moja strana! Zbieži moja strana! Preži to! Bamšťak. Bamšťak. Čo sa stalo? Neviem, ale za chvíľu mi padne toto. Hen toto bude tu mám bakuľa a je to mám bakuľa. Dobre. Mám bakuľu a dúfam, že lepšiu. Bam. Nič nie. Ako je tu veľa. Nie, tako veľa. Čo? Nie, tako veľa. Sa mi to tak trošku zdá, vieš. Tvoje odborné oko. Tam je. Tvoje odborné oko. Som ľavý jak to teľa, toto je čo? Lepšie či horšie? Horšie. Ja mám tam najlepšiu bakuľu, aká len môže byť. Na môj level. No, tu je to skoro všetko zničené. Kde nám ide? Tu je to skoro všetko zničené. Ale mne tu zničili jednu bráničku, či čo, ak to nazvať. To by bolo ísť urobiť jednu braničku ešte. To by bolo ísť urobiť jednu Počkaj. braničku ešte. lebo ti je to Okej. zničené. Ešte teraz ideme posledné kolo? Aha, Zase mi to bude byť... aha. Vám idem opraviť? No tak napadlo, že budeme točiť Mám po idem jednej opraviť? mapke. Aha, veci. Potom už... Potom to aj prežilo. Nie, som to teraz Potom postavil. to aj prežilo. Dnes bránička, to ti má bráničku. 7. To je? Máme diamantiky? Bránička bráničkovaná a do prdele, to som poriešil. Bránička bráničkovaná. No tak, na No, ktorú... nech mám už 9. Bude toto... No, nech mám už 9. Bude toto... Riadne si dal. Dobre, už si dal. Už je posledný, teraz ide boss, nie? Nie, no nie moc. No, posledná vlna. No nie moc, no. Dobre. Tu si hral, že bude ork... Čak? Tam ide. Čo? Tam ide. Sakra, skade príde zo stredu? Hej, Sakra. Tak tam treba ísť. hej. Ale ešte nie teraz. Dobre, toto je healovací, ešte nie niečo som mi tu teraz. postavil. Hej, Dobre.
Teba, hej, ako byli vtedy, keď si vravel. Teba si Tak my to tu zničili jednu vec, vieš. Stále som mal iba 2 turetky, teraz tu mám 3. Ty vole, Ferix. Ty vole, Ferix. Čo ten robil za tým? Bám. Co? Tí debili sa mi dobre, že nie do riti nevtrepu. Oh my god, tá. No pekne, ďalšia mi padla bránička. Tak padá. Tak padá. Ďalšia bránička mi padla. Dobre, padla mi jedna tureta a som... A je to v prdeli. Fuck this. Shit, Miňo, help me to be enemy. Ja tu mám sám čo robiť, hej? Tak čo mne to padlo byť z obidvoch strán cenka. Tak rob ešte ďalej, on nedebný. Vidíš? Tak rob ešte ďalej, on nedebný. Chcem. Jak toto zničí, tak idem hneď tebe. Jak toto zničí, tak idem hneď tebe. Ochrán toka. Oni sa s tým oni sa do toho Ochrán neserú. toka. Nie, no ale mám technicky, že mi takto spoza chrbta ide. No, hej, mohol by si tam ísť. Ku kryštáľu, hej, mohol by si tam ísť. Ku kryštáľu, poď. Na budúci Odlož práve tlačítka a odhodí. Odlož práve tlačítka a odhodí. Inakšie keď príde ten ork, tak sme prehrali. Inakšie keď príde ten ork, tak sme prehrali. Fuck this, na Bo budúci máme pôjdem. silného mága teraz. Na budúci pôjdem za Variora. silného Ah, mága teraz. no som dead. A ja za mága. Presne, ty si skillskejší mag, ja som skapal. Som si skakal. Mhm. Som si skakal. Som si skakal. Čo zase? Robíš nervy. Ja, to ryti, ja som skakal. Ja, to ryti, Akú zbraň tu máš? Dobre skakal. Odhazujem ich. Dobre skakal. Neviem čo to robí, ale odhazujem ich a prehrali sme. No dobre, to sme prehrali a moje vstajú. No dobre, to sme prehrali a moje vstajú. Dobre. Takže toto video asi ukončíme. Ak sa vám to páčilo, tak poprosím like, ak nie, tak dislike, môžete napísať taký koment a odber. Takže, Dislike nemusí byť. no ten dislike nemusí byť, ale ak Dislike sa niekomu nepáčilo, tak môže byť. Takže čaute.